Takže čaute ľudia, dneska je tam nové videa. Dneska konečne na Silvestra toto video vychádza. Dúfam, že ho stihnem aj do tej editovať. Neviem rozprávať. Natáčam to o polnoci, takže idem vyskúšať vianočný update to vo World of Tanks a sľubujem, že na ďalšie video bude už nahrávanie počítačom. A myslím, že toto je posledné video s mobilom. Ale sa to laguje. Môj mobil nepatrí medzi tie najsilnejšie veci. Ale pokiaľ tu bude dosť dobrý počet lajkov, by som očakával 5 lajkov. A budem natáčať World of Tanks Blix, áno. Budem proste natáčať World of Tanks aj na počítači a aj iné veci. Záleží, čo ma bude baviť. Môžeme sa pustiť do toho. No, dlho som nehral so všetkými tankmi, takže by som si mohol zahrať. Myslím, že naposledy, čo som hral, bol ten X-Max, X-Max. To je také vianočné meno. Dobre, ale asi FBčkom by som si zahral. A mám teraz strašne málo peňazí. Alebo IS-8. Neviem. Dobre, už idem. Koľko mám FPS? Kde to vidím? Tuto, 40. Nice. Ja sa snažím, dúfam, že ma teraz dobre počujete. Dúfam, že to nemusím, že to video ani nevydám. Lebo chcel by som spraviť Silvester. Chcel by som spraviť na Silvestra video. Sice akože vy to máte na Silvestra, ja nie, ja to mám 31. Keď to je o polnoci. Ale pokúsim sa dať kámo, to bolo dobre. 1136. Nice. Na čo si tam išiel potom, ty babajaga? Dobre, darí sa nám zatiaľ. Predstav si dve FVčka. To by bolo. Ok, idem tam. Našťastie, že viem No. Čauko. Tak, nie. Dobre, ja idem. Prečo ich je viacej? A prečo ja... Dobre, asi za mnou. Tomu jak mám ísť proti nemu. No poď. Pozri. Netrafil som sa. Nie. I need help.
Ten kút. Treba ešte dobije. Dobre. Konec videa. Čaute. Ale nie. To by som nespravil. To nie je dobrý den. No to, že som mal 3 tanky zničené. Minus 14 000 profit. GG. Otvoríme tieto tasking. Hell yeah, bear. Neviem, teraz by som to dal iným tankom, ale dosť sú stovkov, že som neskúšal. Aj tak som chcel upgradeovať zo SU-100. Co? No? Kamo. Počkej, nie. Dobre. Vstúpim 2-krát, idem s tebou, čau. Prosím. Nice.